Vážení kamaráti, známi, rodina, priatelia a všetky vedomé bytosti, dovolte mi vás privítať na krste mojej knihy, ktorá sa nazýva Jelenia hlava. Túto knihu sme vydali v vydavateľstve Artis Omnis, ktoré bolo natoľko odvážne, že sa rozhodlo vydať mi prvotinu knižnú. A ja teda ďakujem pani Harmanovej, ktorá tu zastupuje vydavateľstvo. Dúfam, že si teda užijete tento malý kultúrny program alebo túto vložku. Začneme s hudobným programom od Mirky Kramár a Kroner, a Ondreja Kryžana, to som si zapamätal ešte. A potom prečítam kúsok knihy, potom si dáme znova nejakú hudobnú vsúku a potom si dáme takú podpisovú akciu. Čiže na konci vlastne tejto akcie bude možnosť zakúpiť si knihu a tí, čo už knihu máte, tak tým tú knihu podpíšem. Tak nech si ešte nemusí aj klásť sám sebe otázky a ešte na mňa aj odpovedať, takže dovolte, aby som prevzala túto úlohu na seba. Filip, ako došlo k tomu, že výtvarník, ilustrátor, nejaký dizajner príde k tomu, že si napíše knihu? Tak väčšina, čo je tu ľudí, asi vie, že ja robím veľa vecí naraz. A že niekedy sa mi ťažko zaspáva, takže po nociach som začal písať. A z tých textov začal sa vynárať príbeh, alebo taká linka, ktorá začala všetky tie texty spájať. A rozhodol som sa, že by bolo super zväčšniť to a spraviť z tých úryvkov jedno dielo komplexné. A keď som zhruba takú nejakú predstavu mal a mal som predstavu o tom, že čo sa vlastne v tom príbehu udeje a kam pôjde, tak som oslovil vás. Výborne, ako dlho trval tento proces tých prvých zápiskov až po ten konečný, po tú konečnú podobu rukopisu? 4 roky. 4 roky som to písal. 4 roky. No a čo bolo tou inšpiráciou vlastne?
Ja mám rád mapy stredoveké a mám rád stredovekú kultúru, tak väčšinou keď som písal, tak som počúval takú hudbu a snažil som sa ako keby navodiť si takú atmosféru. A v podstate ako všetky veci v umení to tak len prišlo ako keby ku mne, že som to tak nejak z éteru stiahol. To sú tí umelci. A v každom prípade kniha je tak trošku, alebo ten príbeh a kulisy toho príbehu sú tak trošku inšpirované aj týmto prostredím, v ktorom žijete. Je to tak? Presne, áno. Kniha sa nazýva Jelenia hlava a je to vlastne spojením dvoch kopcov, ktoré sa nachádzajú v nedalekej blízkosti. Je to Jelenia hora a Konská hlava. A ja som ich spojil ako keby do jedného názvu, lebo to sa častokrát stávalo. Tí, čo máte radi mapy a čo radi študujete, tak viete, že skomoleniny sa stávali často a aj mená miest alebo riek sa často menili. Tak som si povedal, že ja si skúsim takto na ručky zmeniť názvy, ale príbeh sa odohráva v tejto krajine na neurčenej lokalite, ale je to vlastne tu. To viete vlastne iba vy teraz, že sa to odohráva tu. Neviem, že či presne v Smoleniciach, alebo na Bukovej, alebo v Trstíne, alebo kde, ale je to tu. A vlastne tie dispozície, tie krajiny sú z toho zrejmé, že podľa mňa každý človek z blízkeho okolia tam začne nachádzať veci, ktoré sú mu známe. Takže by to vlastne rozpoznal aj bez tých názvov. Ja som sa niektoré veci snažil zatajiť, alebo naschoval som ako keby skomolil meno, ale väčšina vecí je úplne zrejmých. To je otázka toho miestopisu. Sú tam aj ľudské postavy, hrdinovia príbehu, aj tí sú inšpirovaní niekým z vašich známych? Áno, sú tam kladné postavy, ale sú tam aj záporné postavy a vlastne každá si zobrala niečo z reality a niečo z tých ľudí, ktorých ja stretávam a som s nimi v styku vlastne každý. Tie negatívne nebudeme konkretizovať, áno, dobre. To si nechám pre seba. Výborne, no a okrem textu je tam veľmi bohatá časť aj tej vizuálnej ilustračnej zložky, tak ako vznikali tie obrázky? Ilustrácie vznikali po texte, teda ako to býva bežné, že ilustrátor dostane text a potom kreslí, tak ja som vlastne veľmi podobne pristupoval s tým, že som si nahradil tú rolu aj toho spisovateľa, aj toho ilustrátora, ale ku koncu, keď sme menili detaily, tak som ešte doplňal a vymenal niektoré veci, takže som ako keby robil s tým, ako s živým textom, že som vedel, kde si akú ilustráciu môžem dovoliť. A aké zadanie dal Filip spisovateľ Filipovi ilustrátorovi? Tak ja som chcel hlavne, aby tie ilustrácie pôsobili stredoveko alebo dobovo. Chcel som, aby človek mal z nich pocit, že to kreslil nejaký mních na drevenej lavici alebo pri možno nejakom zvuku nejakých modlitieb alebo niečo také. Čiže je to veľmi strohé, je tam taká ako keby linka, ktorá zanecháva takú špecifickú stopu. Tá linka nie je úplne čistá, je tam také zrno trochu cítiť. A to kvôli tomu, že aj to náčinie, ktoré vtedy používali písári, nebolo úplne dokonalé a pôsobí to naozaj tak, ako keby tak dobovo, alebo to som sa snažil, to bolo zadanie. Neoddeliteľnou časťou nielen knihy, ale aj tohto kraja, a teda je to prepojené, je vinárstvo, výroba vína, pitie vína, spracovávanie vína sudových v sebe. Nakoľko je vám táto oblasť blízka? Blízka? Moja rodina kedysi sa zaoberala týmto, ale všetci moji známi a kamoši blízky to stále robia. Bilko vie, že sa častokrát stretávame po pivnici a koštujeme víno. A je to podľa mňa charakteristická črta tohoto kraja, že Malé Karpaty sú známe svojou vinohradníckou minulosťou, históriou, tak som sa rozhodol zakomponovať to do príbehu a dokonca, nechcem teda prezrádzať, ale spraviť z toho ako keby takú kľúčovú vec, ktorá je veľmi podstatná v celej tej knihe. Čiže nie iba ako kulisa alebo ako nejaký druhý plán, ale že upriamiť na tú kultúru vínu pozornosť. A vy osobne aké víno máte? Červené. Ja mám rád kyselé červené víno. Ja by som teraz si dovolila pozvať ku nám na chvíľku aj Dianu Šerkelovú. Je to vlastne ďalšia členka tímu, ktorá stála pri vzniku knihy. Je
to redaktorka, ktorá pracovala na texte Filipovom. Tak vítaj, Diana. Ďakujem pekne. Viac ma to chutalo ako príbehom a tými postavami, než práve tou ako miestom, ak mám môcť povedať. Ale miesto veľmi pekné aj z toho hľadiska, že je to niečo podobné aj tomuto kraju, že čo tu v okolí vidíme a už len to, ako som teda to prešla a ako som sem cestovala, tak bolo naozaj pekné vidieť ako keby práve to ukázanie tej prírody, že čo ste tam dali, ako ste to napísali práve v tej knihe. Takže mne sa to veľmi páčilo a hlavne aj z toho príbehového hľadiska ako písara, som si veľmi ľúbila, lebo písanie, kartografia, kresby, nádhera. A potom, keď už našiel aj takého toho detektívneho seba sama, tak to bolo veľmi krásne. To už trošku načierame do toho, čo sa v knižke deje, takže môžeme len akoby takú udičku hodiť, že áno, je tam aj taká krimi linka. Prvých 12 kupujúcich tu na mieste získa ešte aj takú jeho grafiku, grafický list, alebo ako to nazvem. Dobre hovorím? Áno. Je to proste umelecké dielo originál, takže do zbierky výborné a dobre aj ako záložka do knihy. Začuli sme tu na trošku takej mysticko znejúcej hudby a v takom mysticko znejúcom duchu sa vynie aj príbeh tej knihy, takže je to skvelé, že sa to takto pekne sklbí a teda je to vhodná doba na to, aby Filip prečítal krátky úryvok. Tak nech sa páči. Agap so sviečkou v ruke množil svetlo zo sviece na sviecu. Železné svietniky so stečeným tukom zaplňali priestor malej predsiene pyžmovým pachom. Sú najlacnejšie, no smrdia ako starý cap. Odplú si richtár. Hlavne, že svietia, odbil po farár. Voskové sú na omše. Vzal do ruky jeden zo svietnikov a začal zostupovať strmými drevenými schodmi. Napriek patine, ktorú získal z červených odrôd, sa priež leskou čistotou, ako by bol potiahnutý tenučkou vrstvou skla či likotavého vosku. No čo poviete? Nie je to Boží zázrak? Ale dnes sme vo včelovine a nebudeme krstiť vínom, ale pokrstíme si knihu včelovinou. Tak, ideme na to? Tak ja by som povedal, že asi poďme na to. Si nebudeme otáľať. Dobre, nerobím to prvý raz. Prvý raz? To nerobím. Smoleň? No, to by som ti ani nevedela. Dobre. Tí, čo ma poznajú, vedia, že neznášam, keď sa ničia knihy, ale túto jednu musíme. Dobre, môžem ju poriadne? Dobre, no ale musíme knihe zaželať najprv. Dobre, tak to je. Len tak, že oblejeme, takže čo želáme knihe? Aby sa vypredala. A aby sa páčila. Super. Tak ja želám to isté a verím, že sa bude páčiť všetkým čitateľom a potom, keď sa domíňa, tak my kľudne aj dotlačíme ďalšiu. Tak, nech sa páči. Dobre, tak ďakujem, že ste prišli a dúfam, že sa vám kniha bude páčiť. Na zdravie. Na zdravičko. Tak nech sa darí.